rokmi sme našli na internete zázračný živý plot, objednali sme si ho a pozrite sa. Jednaní nám odporúčili 5-7 kusov na meter. My sme si kúpili 200 kusov na 40 metrov a tak podľa výsledkov to bol dobrý odhad. Boli sme prekvapení, lebo rýchlejšie to ráslo, ako sme si to predstavili. Veľmi rýchlo. Bez problémov v podstate. Keď sme to rozbalili, tak sme videli také meter vysoké, úzke vetvičky a zasadili sme to v októbri. Mysleli sme si, že z toho nič nebude. Ale prekvapilo nás to, lebo bez problémov polievali sme to a krásne to rástlo. Tí, ktorí nás odhovárali, nemali pravdu. Ja by som to odporúčila každému. Ak živý plot, tak tento.